Für all die gut trainierten Seelen, die sich gerne selber quälen, will ich mich zu Worte bringen, ein sportgeweihtes Lied ansingen. Sportler muss man wirklich ehren. Vieles müssen sie entbehren. Morgens immer früh aufstehen, abends schlafen gehen. Jeden Tag die Muskeln messen. Alles oder gar nichts. Toto ešte je normálne, že viac žien ako chlapov. A čo? Vypravený? No ako jednoročný lager. Lightweight, baby! Budeš chcel? Tränen auf der Aschebahn. Bringt ein ausgeschlagener Zahn. Im Schwimmbecken gewinnen müssen, uns verrecken. Mehrfach um die Erde laufen, liegt nach Weise Eiweißhaufen. Und die Jahre laufen wir davon. Jeder Tag ein neuer Marathon. Verlieren und siegen, fallen und fliegen, Schatten und Licht. Und die Tränen sieht man. Sport ist eine Religion. Sportler haben Kondition. Ihre Blicke sind geweiht, die Herzen haben sich verbreitert, rennen schneller als die Dicken, können einfach besser ficken. Und die Jahre laufen dir davon. Jeder Tag ein neuer Marathon. Verlieren und siegen, fallen und fliegen, Schatten und Licht. Und die Tränen sieht man nicht. Pozeraj sa hore! Pekne nohami, pomaly. Pomaly, pekne nadýchaj. Poď, nohami, bum! Zu groß wie Superman. Über den Körper meldet ein Protest, sich nicht länger schaden lässt. Platz der Träume und Verzicht. Bildung Hej, Mojsta! Nohami pekne! viel Schweiß und so viel Tränen. Dünnes Blut in dicken Venen. Wie die Arbeit nicht der Lohn. Gar nichts, nichts hat man davon. Das Gold vom Siegerpodest sich nicht in Barren gießen lässt. Das Herz ist leider nicht genesen. Halbzeit. Und es geht einfach so weiter wie ein Fuhrwerk. Eine Wiederholung noch da haben. Die nächste Wiederholung. Und es ist genug. Einfluss. Letzter Versuch. Ja, veľmi sa pripravujeme. Ja papám vajcový. To nie je chleba, čo to je? Vajcovú žemlu. Inak to mám nákupu. Kdyby sa z toho jeden posral. Tak, jak keby je teraz to jeden z Lidlu. Jaj. Tu sa vystreme. Jaj.
Toto je najlepšie. 220 išlo ľahko. Asi najľahších 220 v živote. Musím zaklopať. A dúfam, že 240 pôjde rovnako ľahko. A možno aj na jeden krát kokos. Takže tak. Chceš pomôcť? Chceš pomôcť? Ne, poď. Čo ti jebe? Dobre, ne? No. Už ahoj zase 2 ráda. Kurva. A to mal byť vtip, aha. Ten sa ti nepodaril. Jebe. Ty kokos. Popiči PR-ko. 240. Sandbag som odniesol, ale neprehodí čo ani kokot. Jo, takto má vyzerať súťaž na dno síl. Dávaj, poď! Poď. Máš čas. Dávaj! Pekne, kurník. Dobrý boj. Žiješ? Nechápem, jak pôjdeme 120. Ani ja. Nepôjdeme, to je tak.
Musíš to držať tu na. No, si to chytnul tam ty ruce do Ty toho. vôbec nepoužívaš dlane, iba tento bok. Týmto zahakneš. Spíkajú si mi ruky. Daj si ho ďalej, až to bude ruky. Dobre, 14 išla. Aspoň. Poď. Daj. Dawaj, chodź! Hop! Nie tam! Chodź, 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 chodź! A jedeme, no! Daj! Poď ešte raz, skús! Joj! Poď, Matúš! Poď! Jak Zercher! Poď! Naklop si to a zvedni. Poď! Iba to dvihni aspoň! Naklop si to a dřepni si k tomu. Naklop a nahoru. Aspoň kousek. Poď, Matúš! Poď! Nevzdávaj! Neexistuje! Nevzdaj to! Poď! Ne, kurva. Dobre, takže súťaž. Súťaž úspešná. Spravil som všetko, čo som chcel. To som veľmi rád. A tak. Neviem čo povedať, mám dosť. Však sme tu o 9 ráno a teraz je 20:23, takže sme tu 12 hodín skoro. Dobre, takže máme toho plnú riť už koľké hodín? Takých 20, Pomaly 9. 20:46.
Ja som hladný, unavený a chcem ísť domov. Ty volať domu. Chcem ísť za deťmi a ženou. Čo ti, deti doma plačú, alebo čo? Ja Aj mne. plačem. Hej, teraz plačem ja, asi tak. Som tu ešte. Ty A chcem kokos. mekač skýnuť. Ja, či stíhneš, Vlamači stíhame vekač, určite. Dúfam, ja som hladný. A keď ne, tak ide piči, no. Pizza. Takže dúfam, že čoskoro bude vyhodnotenie, lebo máš šlak trafy. Haha. Tak ešte tu mám zvýšok vajcových žemličiek. Aké je dnešné skóre? Kopa cukru, jeden Monster, 3 banány a necelé 2 žemle vo vajci. Teším sa, keď pojem domov, kúpim si McDonald, tak sa nažerem, že až. Dobre, oficiálne je to za nami, je 9:30. Čo mi k tomu povieš? Chcem jesť. On place number 7, we have Matheus Nicolas. On place number 6. Takže 7. miesto, som rád. A ideme konečne domov. Trošku ma štve, že mi ušlo to 6. miesto, ale tak konečne dôsledku je to úplne jedno. Som rád. Som rád. Ideme domov, ešte ma čaká cesta hodinu aj 50 domov. Ideme sa najesť a oddychovať.